Čím ťa? Chcem pochváliť, že ste umelecký a chcem jednu pesničku pochváliť, volá sa to asi One More Time, ktorá Ocko počúva a smeje sa na tom, lebo Karl sa veľmi na to čuduje a mám to veľmi úplne skotí. To bola kladká zem. Tak asi ide na tom zaspievať Blue Style. Mladí se pěkný se ne. A máme punděty, jaj. A na dvůne hajnu. Ten jíza. A negou šalze.